Áno, naši tlieskači, veľmi zaujímaví hostia. Cheerleaderky, Vlado. Áno, cheerleader. Michal Hudák. Dobrý večer. Ahoj, Marian Čekovský. Dobrý večer. Marianko. Dnes naozaj pánska zostava Marcel Forgáš. Príjemný, dobrý večer. A uzatvárajú Juraj Šokotabaček. Dobrý večer. Počkaj, keby sme boli cheerleaderky, bolo by to v pohode. Všetko si vám predstaviť. Aj tie sukničky, ale prosím ťa, nech Mišo nie je ten, čo bude na vrchu. Myslel som, že s tým nadhadzovaním, s tým to bol trošku problém. 1, 2, 3 a teraz ako vyhadzuješ. Váhe, ja si myslím, že ja, nič, dobre. Ale, ty a oni, nie. To je choreografia, ktorú sa oni učia, alebo to improvizujú? To má, a to má nejaké prísne pohyby, že keď sa dá gól, tak sa to robí. Áno, ako keby sme to robili. Ja to ale neviem, ale Marcel to robí na zápasu. Ja som to robieval. Chlapci nemôžu, lebo cheerleaderka s bradou je naozaj veľmi tako nešťastné riešenie. Marcel má to pravidlá nejaké. Marcel je vždy ten maskot, ktorý tam chodí. Počkaj, ale to neviem, či vieš, ale existuje škola maskotov. Existuje. V Kanade škola maskotov. Niekoľko mesiacov tí maskoti chodia, aby naozaj vedeli. Ak si spomínate na majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji u nás, čo robil ten góly, ten bol Kanaďan. To bol Kanaďan, no. A viem, že existuje napríklad aj škola animátorov, v tom sú zase Tunisania fantasticky. Vážne? Absolútne. Ono, že tuniskí animátori, to je absolútna známka najvyššej kvality. Zmalovaný účes na ťavu. To tak obyčajne býva, ale animátora tu dnes nebudeme mať, to je prvá pomôcka. Ďakujeme. A aby ste teda videli, dám vám ešte jednu, ani cheerleaderku. A to je škoda. To už je škoda, samozrejme.